Pozrite sa. Neutralita znamená vystúpenie z bloku NATO. Za 75 rokov od 49., teda už 6 rokov, čo vzniklo NATO, žiadna tretia krajina nenapadla, neohrozila niektorú z členských krajín NATO. To je fakt, nesporný. Ale len za posledných 20 rokov NATO, na čele so svojím predátorom Spojenými štátmi, prakticky každý rok na niekoho zaútočila. Áno. Hej? Prakticky každý rok. A to, čomu sa hovorí východné krídlo NATO, ja viem, že teraz sa budú za to kameňovať, chlapci, ale to je realita. Lebo ja keď som povedal, že východné krídlo NATO je vlastne NATO, aby bolo východné boisko a aby Slovania, predovšetkým Slovania, ale tie bývalé členské krajiny Varšavského paktu, čiže zase väčšinou Slovania, boli ten, ako sa hovorí, kanon and footer v boji proti Rusovi, ktorého by sme poťažne nejako vyprovokovali. Hej? To znamená, že pre nás v tejto situácii, keď nás Rus neohrozuje, to je len čistý výmysel tých, čo chcú robiť kšefty, ako som už povedal, tak členstvo v tejto organizácii je pre nás väčšie riziko ako nečlenstvo, pretože my budeme prví na rane. Nás tam budú prvých posielať. Nie, že Rus bude na nás útočiť. My sme pre nich nezaujímaví. Ale keď oni vyprovokujú nejaký konflikt s Rusom, tak povedia, čo si viete, že Portugalec, že tam pôjde Španiel, Ír a ja neviem kto proti Rusovi. No títo. Ja nie som hlúpak a nie som včerajší.